Vedeli ste, že ovocné jogurty sú pre zdravie jedna z najhorších vecí, ktoré sa tvária ako zdravé? Poviete si, jogurt, ovocie, čo tu môže byť zlé? Tak za prvé, ovocia je tam minimum, ak vôbec nejaké. Naozajstný jogurt s ovocím by bol pre výrobcov drahý, rýchlo by sa pokazil a bol by málo sladký pre bežného spotrebiteľa. Tieto jogurty sú plné umelej arómy, farbív, konzervantov a hlavne cukru. A to je ešte ten lepší prípad. V horšom prípade tam namiesto cukru dávajú glukózový sirup. Tu som dal do kelímku 21 gramov cukru, čo je priemerné množstvo v bežnom ochutenom jogurte. Taký jogurt vám len podkope zdravie a priberiete z neho. 21 gramov, to je asi 5 kociek cukru v jednom malom kelímku, to je ako keby ste zjedli aspoň 5 keksov. Tu je jednoduchý spôsob, ako si dať naozaj zdravý ovocný jogurt. Kúpte si biely, neochutený jogurt, pridajte do neho med, ale nie hociaký. Odporúčam med z bieleho agátu, lebo je najtekutejší a za pár sekúnd ho zamiešate. Je svetlý, nebudete ho v jogurte vidieť a je chuťovo neutrálny. Nebudete ho cítiť, len jogurt bude zrazu sladký. A ak chcete naozajstnú vitamínovú bombu, pridajte tam ešte ovocie. Ja tam dávam maliny, čučoriedky alebo rakitník, všetko, čo nájdem v záhrade, v lese alebo v mrazničke. Viac k tomu na mojom blogu včely.ambroza.sk. Pamätajme, že príroda a konkrétne včely majú skutočné odpovede na to, ako žiť lepšie, zdravo a bez liekov.